Zdravím priatelia, takže dneska taký menší kaprík, ale neviem, 75 alebo koľko, neviem, nemeral som, ale tak asi nejako odhadom, ale veľmi sa teším, lebo po 3 dňoch konečne záber prišiel, už je teda miesto rozbehnuté, lebo som sa teraz tomu nemal čas trochu toľko venovať, ako som chcel. A zabral na beta ananás, takže beta s ananásom, a takže už aj toto máme vychytané, lebo sa ozimila, ochlala voda, takže treba zmeniť aj príchute už na studenú vodu. No a ona sa to zase rozbehne. Tak, držím palce aj pri jesenných rybačkách. Čaute.